Dnes tu máme unboxing a konkrétne si spolu ukážeme a rozbalíme niečo úplne nové od Brownu a je to konkrétne Brown Skin Eye Expert IPL a okrem toho ho ešte porovnáme s jeho predchodcom, ktorý sme tu mali rovnako. Ahojte, moje meno je Alena, som z Kamzakráso.sk a dnes tu mám pre vás unboxing. K nám do redakcie nám od spoločnosti Brown zavítal ich úplne novúčky prístroj, konkrétne je to IPL, čiže prístroj na odstraňovanie chlpkov. Ja sa vrátim k tomu, že sme už tu mali aj jeho predchodcu, bolo to nedávno, konkrétne ho recenzovala Nicole, moja kolegynka. Tu na niekde hore vám dáme na neho link, ako dopadol v našej recenzii a pôjdeme sa spolu pozrieť, čo si spoločnosť Brown vlastne pripravila, čo zmenila, vynovila a čo môžeme očakávať od tohoto jeho nástupcu, ktorý je, ako som si prečítala, niečo úplne jedinečné a unikátne a prvé na svete. Čo máme v tomto komplexnom balení? Ja som si to už trošička predpripravila, ale otváram to naozaj naživo prvýkrát. Ups. Tak. Takto. Čiže, vidím prvú zmenu a zmena je v obale. Máme tu samozrejme nejaké základné informácie, ale poďte sa pozrieť. Takto vyzerá nový obal. My si za chvíľočku ukážeme aj jeho predchodcu, ktorého tu mám vedľa seba. No a poďme sa pozrieť. Za mňa si myslím, že toto je praktickejší obal, čo sa týka možnosti uloženia ho a následnej manipulácie s ním. Samozrejme potrebné manuály a všetko tak, ako má byť. A poďme sa pozrieť, čo vlastne celé toto praktické balenie obsahuje. Je to veľmi príjemný inak materiál, si myslím, že ktorý bude dosť aj odolný. A je pekne otvárateľné, čiže sa veľmi pohodlne dostanete ku všetkým častiam, ktoré potrebujete používať. No a čo už tu teda máme? Samozrejme samotný prístroj, ktorý si za chvíľočku ukážeme zblízka s adaptérom. Následne nesmie chýbať samozrejme žiletka, pretože pred použitím sa vždy musíte oholiť. Samozrejme druhá časť nabíjania, no a máme tu ešte aj spoločne 3 hlavice. A je veľmi fajn, že to máte pekne oddelené a máte tu jednotlivé priehriadky na každú jednu vec. Nový obal mňa určite veľmi oslovil a si myslím, že je oveľa praktickejší ako ten predošlý. Vrch si viete pekne otvoriť, to znamená, že ku všetkému sa pekne dostanete a máte dobrý prehľad. Tu si viete uložiť prístroj, ktorý pekne prechádza sem do časti, kde je adaptér, nabíjanie a tu je priestor na hlavice. Sú 3. Prístroj vlastne používa buď jednu, druhú alebo tretiu, podľa toho, na akú časť cieľa chcete ísť. A ukážem vám teda ten rozdiel, aj keď vizuálne bolo toto naozaj že veľmi krásne. Je to nejaká koženka, krásne prepracované detaily, obletvári, ale troškou nevýhodou, čo je, že pokiaľ chcete niečo odobrať, tak už to nie je až také praktické. Jednak asi aj na prenášanie a jednak, že pokiaľ sa chcete dostať k ďalším veciam, tak to musíte takto rozložiť. Prvá časť, vybrať prístroj spolu s adaptérom, ako vidíte, a následne sa dostanete až k tomu, čo potrebujete, ale s tým, že vidíte, že je to troška také menej praktické a my ženy sme radi praktické. Prejdeme už konkrétne k prístroju. Na začiatok poviem, že čo sa týka adaptéru a kábla je to úplne to isté a plne vyhovujúce. No a vidíte, že dizajnovo sa nám to aj farebne troška zmenilo, ale ten tvar a veľkosť ostáva úplne rovnaká. No a vidím hneď na prvý pohľad, rovnako tu máme úplne aj tlačidlá. Je tu možnosť vybrať si intenzitu zábleskov 1 až 10, to sedí na obidvoch prístrojoch. Obidva prístroje majú možnosť až 400 000 zábleskov. Ďalšie je samozrejme aj to, že si môžete intenzitu upravovať týmto rovnakým tlačidlom, tak ako to bolo. A aj myslím, že systém na výmenu je úplne rovnaký. A myslím si, že možno je
možné využiť, ale to nie som si istá, aj staršie hlavice na nový prístroj. Ale ak budete chcieť vedieť, napíšte nám dolu pod videjko, zistíme a určite odpovieme. V oboch prístrojoch zostávajú 3 rôzne režimy, ktoré si môžete zvoliť a dá sa povedať, že identifikujú ich práve tieto 3 bodky a sú to konkrétne normálny, citlivý a extra citlivý. Pri oboch prístrojoch máme hlavicu, takú tú klasickú, ktorú vidíte, štandardnú, ktorú môžete používať na celé telo, alebo rovnako ako to bolo aj pri tomto Silk Expert Pro 5, tak aj pri tomto mám samozrejme ich viacero variant. Nie, môžete si kúpiť s jednou hlavicou, s dvoma, stačí si to pozrieť, potom je rozdielna cena. Ale konkrétne v tomto balení máme hlavice dokopy 3. Túto univerzálnu, potom štandardnú veľkú, ktorá slúži na vlastne veľké plochy na tele, či už riešite nohy alebo ruky, alebo samozrejme sú tu aj páni, čiže aj hrudník, alebo samozrejme chrbát. Takže je toto prístroj ako aj pre ženy, tak aj pre mužov. No a následne je tu ešte hlavica, ktorá má takýto maličký priezor, čo vám jasne napovedá, že je určená na miesta, kde potrebujeme ísť precízne, čiže napríklad nadhornú peru, alebo od oblasť podpazušia a samozrejme aj bikiny. No a ten obrovský rozdiel, ktorý je medzi týmto a týmto novým prístrojom, je práve na tomto tlačidle a je to táto ikonka. A to znamená, že vy si nekupujete len klasický IPL prístroj, ale ako Braun hovorí, tak toto je vaša osobná domáca kozmetička, ktorá je špecializovaná na epiláciu celého tela. Aby som to povedala úplne správne, tak si pomôžem. Toto je jediný plne prepojený systém IPL, ktorý sa učí, prispôsobuje a poskytuje personalizovanú spätnú väzbu pri tom, ako prístroj používate. A ako s vami komunikuje, je to úplne jednoduché. Stiahnete si k tomuto prístroju práve aplikáciu, ktorá vás bude potom následne prevádzať krok po kroku, buď celou aplikáciou, respektíve celou tou kúrou, ktorú si viete vďaka prístroju urobiť. Rovnako vás upozorní na veľa vecí, ako je potrebná výmena napríklad tej hlavice, pretože idete na oblasť pier. Rovnako máte tam aj kalendár a viete presne, že vtedy som si robila ošetrenie a následne podľa toho, ako mám pokožku, aké mám chlopky a tak ďalej, viem, že mám ho už naplánované samotnou aplikáciou a viem, že vtedy bude potreba opätovne aplikáciu zopakovať, aby sa tie výsledky, ktoré prístroj sľubuje, naozaj aj dosiahli a boli ste s nimi spokojné, pretože vlastne prístroj IPL je prístroj, ktorý vám pomáha odstraňovať chlpky na dlhú dobu s tým, že je potrebné ho používať viacej krát a práve tá aplikácia vás s týmto pekne prevedie a naučí vás, aký je ten správny postup pre vás, pre vašu pokožku a vaše chlopky. A ako potom vlastne funguje a ako vám pomáha celá aplikácia, tá vaša osobná kozmetička, vďaka nej budete vedieť, že ste vynechali nejaké miesto, čiže vás upozorní, to znamená, že nebudete vynechávať miesto, ktoré nebude ošetrené a chlopky vám tam budú rásť ako bežne. Okrem toho neustále skenuje tón vašej pleti, lebo samozrejme inú ju môžeme mať na rukách, pretože ruky máme vystavené slniečku, inú na nohách. To znamená, že prispôsobuje intenzitu toho záblesku podľa toho, na akom tóne pokožky sa aktuálne tá hlavica nachádza. No a rovnako vám šetrí čas, pretože tým, že vás neustále informujem počas celého procesu, tak by ste to mali urobiť kvalitnejšie a za oveľa kratší čas. Samozrejme musím upozorniť, že ja osobne sa stále teším a očakávam, kedy bude technológia zmenená a príde technológia, ktorá bude vhodná pre úplne všetky z nás, pretože táto technológia je postavená na tom, že musíte mať pigment vo vašej vlasovej cibulke v tom chlopku a pokiaľ ho nemáte, ako napríklad my blondínky alebo ríšovlasky, tak bohužiaľ technológia IPL na nás nefunguje. Ale ja verím, že čoskoro prídu aj s niečím novým a bude niečo, čo bude fungovať na nás všetky, pretože mať hladkú, krásnu pokožku po celý rok, čo sľubuje aj tento prístroj, si myslím, že chce väčšina z nás. Ak môžem za seba uzavrieť a zhodnotiť celý tento unboxing, tak musím povedať, že podľa mňa balenie naozaj urobili praktickejšie a stále je to kvalita prevedenia a veľmi krásne a funkčné. Prístroj má
rovnaký tvar, veľmi dobre sa drží, recenziu sme vám spomínali, bude ešte uvedená toho predošlého aj dolu pod videom, pretože kolegynka, ktorá má práve tmavé vlasy a tmavší pigment, ho mohla recenzovať. A ja by som povedala len, že ak by som volila tento novší model, tak v prípade, že ste žena alebo aj muž, ktorý ste si už dlho hovorili, že takýto prístroj by ste chceli, pretože túžite po dlhodobom odstránení chlpkov a hladkej pokožky, ale ste sa obávali, že nebudete vedieť s ním správne narábať, nedaj Bože, že by ste si nejakým spôsobom poškodili vašu pokožku, tak práve tu máte pri kúpe, dá sa povedať, že darované v tomto obale, darovanú tú práve kozmetičku, odborníčku, ktorá vám radí, ako to urobiť jednoducho, ale zároveň kvalitne a úplne bezpečne. Musím doplniť aj informáciu, čo sa týka ceny. Tento konkrétny model, to je model, ktorý obsahuje toto balenie plus 3 hlavice, ktoré viete používať teda naozaj na úplne celé telo a jeho aktuálna cena je okolo 690 eur. Prístroj sme si ukázali, povedali o ňom, myslím, že všetky novinky. Ak by ste chceli vedieť ešte niečo ďalšie, dajte nám vedieť a ja vás poteším. A pokiaľ túžite dlhodobo vlastniť takýto prístroj, tak konkrétne tento jeden model nám zostáva v redakcii a to znamená čo? Že si ho dáme pre vás do súťaže a potešíme jednu alebo jedného z vás a budete ho môcť u nás na webe kamzakrasov.sk vyhrať. A je to aj kvôli tomu, že sme práve spustili úplne nový redesign. A na súťaž môžete tešiť, takže nás určite sledujte. Ja budem veľmi rada, ak nám napíšete otázky, ak máte či už na tento úplne novúčky model, alebo sa chcete spýtať čokoľvek, čo sa týka epilácie a odstraňovania chlpkov, alebo ak máte napríklad skúsenosť aj s jeho predchodcom, ktorý sme recenzovali a napíšete nám vaše dojmy z používania a z toho, ako a aký efekt vám na pleť dal, tak budeme veľmi radi. Ja sa teším opäť pri ďalšom videu na kamzakrasov.sk a teda sledujte nás aj na Instagrame a Facebooku, pretože o súťaži budeme určite čoskoro informovať, tak aby vám to neušlo a tento krásavec sa bude tešiť na jednu alebo jedného z vás. Pekný deň!